OK, takže je čáte to kytko, a vy teď udělal svůj videí. Je to z Dying, ale nebude to tak úplně z té příběhové linky, bude to vlastně z Bad Zombie, to jsem sluboval v 4. epizodě Dying Lightu. A ještě ho editujem, takže jako je to vždycky tak editujem a pritom natáčam. A vlastně Bad Zombie chcem iba ukázat ten tutoriál, čo sa dá robiť, pretože nemá to príbehovú linku, iba ono je, jak sa to povie, mečkinky, takže mečkinky neviem, čo bude natáčať, lebo zle sa mi to hľadá. Možno nejak to zistím potom. No a vlastne my hráme za to zubatého debila, alebo čo, toho, čo ešte sú v noci tí debili, takže vám to hneď ukážem. Táto epizóda bude trvať tak približne okolo takých 8 až 10 alebo tak oných, pretože chcem iba ten tutoriál vám ukázať, pretože mečkingy teraz hľadať deň, lebo strašne dlho to trvá. Ibaže čo sa ako ovláda a tak. Je to tu taký, no nenazve to dodatok, DLCčko, niečo také podobné. Jak to bude lagovať, tak neviem, pretože mám tak 30 FPS. Hrám mi vlastne za tohto debila. Fakt ak to tak dosť laguje, takže... Takže tak. Ešte tam mám cestu. Takže skáčete nové medzerníkov, šprinty, shift, to je logické. A právy máte vlastne taký istý ako ten grappling hook, ako máte v normálnej priebehovej linke. Potom dáva sa to právy tlačítkom, vyskočíte ho a máte. Je to na tie matchkingy, takže to teraz nejdeme, ale to iba chcem poukázať, čo sa ako hra. Na mape môžete vidieť tie fialové tieto a také červené. To sú vlastne liahne a tá. A to sú vlastne ľudia a kvečkom tak zabijete. Nádhera. To je luxusné, to sa mi ľubí toto. Je tak pridané. Ale dnes to musíme takto, ja vám to ukážem, Match King, hej, ale nikdy to nikdy nič nenajde, takže vám to môžem ukázať. Match King, hej, Find Games. A nič je to proste, nenajde nikdy. Možno, aby sa mi podarilo, tak by som aj niečo natočil, hej. Co? Vyťahneme sa. Fakt luxusne to funguje, už viete. Tuto sú... Zabieť. Ježiš. Už po mne svieti jeden. Nebrak. Kde je ten? Ten pusto. Prdlajs. Co je to hore? Oni sú tu všelijako tak naspavnení a hliadkujú tu. Tu môžete vidieť. A tu. Neviem, koľko bude toto trvať. OK, došlo mi miesto na disku, takže musíme to rýchlo natáčať, pretože mal miesto na disku, pretože keď som natáčal ešte, onak sa to povie, som natáčal ešte tú jednu časť toho Dying Light, tak to ma vyšlo na 40 minút, takže to musím potom vymazať. To už vydám. Takže tak, dá sa to takto. Ale toto bude fakt akože kratšia epizódka, len to iba chcem poukazovať, že tohto by teoreticky mohlo byť tiež let's play, ale uvidíme, ako sa mi podarí, že nájsť tie mečky indy, také. Takže zabijem tohto. Kvečko môže zabijať, neviem. Dobre. Bola to iba ukážka, fakt to bolo krátke, neviem, či to malo 5-6 minút. Ježiš. Možno keď do vás svietia, tak ste úplne hlboko v prvení. No, sekám. Zmrda. Dobre, sekáte normálne takto. OK, no ale ak sa vám táto videjko páčilo, dajte like. Áno, určite sa pýtate, to je všetko. No tak je to všetko, lebo neni tu moc ukazovať toho. Ale je to dobre správne, ľubí sa mi to, hej. Tak. Doporučujem si kúpiť Dying Light aj s týmto, je to veľmi dobré, mňa to baví osobne. Aj keď iba s tými matchkingmi a tie matchkingy sa tu dlho hľadajú. Veľmi tiež pomyslí, že dávajú.
jsem snad umrží. Tak to už bylo všetko, já vím, že to bylo dost krátké, nevím, že to mělo vůbec těch 5 minut. Ale iba jsem to chcel ukázat, že jsme z toho chceli let's play seriu, ne? Ale uvidím, lebo nedá se tu nás tu něčky, takže uvidíme to. Nevím, ako se to vyvinie. Ale podle toho, ako se vám to bude páčiť. Zemka nechápem, čo? F-ko. Jsou to také to tě tutoriály, hej. Je to luxus. Je to stále ten výcvik, alebo počkej, já jsem debil možno, hej. A... Human, hej. No a presne, ja nemám dokončený asi ten tutorialist, takže možno preto mne ide to mečky, bože. Fakt si niekedy hovorím, aký som tupý. Tak. Human. No jasné, já nemám hotový ten tutoriál, tak to asi preto. A nevím, já se ho ještě dorobím potom. Počkej. To je jakože krén, lebo jen také jisté zvuky. Vydává krén, nevím, teď to vidí. Já ho, keď ho sejme, tak spadnu dole. Skáp. Potom v tom pres má s batom tam, tak to sa týmením. Keď máš keďte kolieško, však samozrejme také. Čo to dá ešte nejde to robiť? Ja si ten tutorial spravím, ja som fakt úplne zabudol na ten bot, na isté, že sa ospravedlňujem. Pozorám sa, či mi teraz tie mečky nepojdu. Uvidím. Neviem. Nemám to asi ešte o tom. Uvidíme. Bože, ale zle sa mi orientuje za tohto, za toho. A ja neviem, jak sa títo zombici volajú, hej, volám tých zubatých debilí. Páči sa mi to, jak sa to za ne hrá, že to, páči sa mi to. Prejdem. Skáp. Tak. Kvečko, čo robím kvečko? Počkaj, ja prvnou. Sa dostaneme toho. Skúsim zabiť to. Myslím, že toto je krejt, tože tá hlavná postava vyzerá. Ne, ne, tak. Lebo aj rovnaké zvuky, ako keby nám vydávajú. Poťahneme sa. Páč sa mi to, je to dobré. Akože luxus, hej. Plánujem kúpiť mikrofón, aby ste ma počuli lepšie, hej. Pretože používam ten z webkamery a to nie je taký dobrý zvuk. Hej. Takže tak. Uvidíme, ak by som si ho kúpil, tak by to bolo dobré. Tam na ovo musí jít. Dobrý, to je kvečko, to je nejlepší, než je bylo, ne?
No dobré. A tak nič. Možno som to teraz trošku pretiahol, ale tak jak sa vám toto páčilo, dajte like. Dobre, dala som sa vybrdal dole. Dajte like, koment a vás ešte ďalšie videjka.